Čaute ľudia, ja vás vítam u takého mini videa. Chcem vám poďakovať extrémne za 30 odberateľov. Juhu, konečne. To sa len veľmi teším, lebo máme 30 odberateľov. Teraz som sa pozrel na YouTube kanál a som videl, že stále za každé video mi príde jeden odberateľ. Keď nenatáčam, to mi nejde. No minulé mi prišiel 29, ja to neviem, možno. Ale som nenatočil video. Tak som si povedal, že po mesiacu natočím video. Tak dúfam, že sa vám iba taká, neviem ani čo. No, ja by som to nazval poďakovanie, že sme proste dosiahli 30 odberateľov. No tak dajte like a odber a teraz je náš cieľ dosiahnuť 40 odberateľov. Tak čau!